Počul som, že teda neviem si nejaké ďalšie auto zaobstarať. Chcem si kúpiť traktor a dneska som sa došiel na skateboarde, takže skôr traktor, bicykel. Radio. A dáme tam aj na to nejakú fóriu, si rozmýšľam nejaké niečo iné? Určite. Určite dávam fórie, lebo nie to až tak veľa, už sa to pomaličky rozrastá, táto vec, že stojí auta a mne sa to páči a uvidíme, koľko drží tento pocit. Tak to môže teda byť tvoja, tu máš nejakú inšpiráciu, čo budú pripraviť vlastne karbonové Porsche, tu máme X5 v čiernej matej, čiže môžeš to vidieť, ako to reálne vyzerá. To je takéto zaujímavé, je to trochu iné, ale tiež veľmi zaujímavé. Je to zaujímavé, treba vedieť aj na aké auto to treba dať. Určite, treba to dobre skombinovať hlavne. Teraz moment, ako by sme čakali všetci vlastne, že by sme odhalili tie kolesa, ktoré si vybral už teraz, ktoré si ešte nevidel. Dobre. Že my sme to spravili, aby si videl, ako to teda bude vyzerať, s tými kolesami naživo. Dobre. Dáme to? Dobre, tak idem sa pozrieť. Videl som na to iba v katalogu, takže ne, ako ide naživo. Dobre, má to strhnúť? Áno, sú to 20 jednotky, kolesa Braytony, ja som si vybral. Moment prekvapenia. Silvester 2012, 4, 3, 2, 1, Nemusíte tlieskať, to sú iba kolesa. Ja sa teraz pozrieme, jak vyzerajú kolesa. Myslím si, že zadné koleso vyzerá dobre, je guľaté, to sa mi ľúbi. Tam sa dostaneme potom. Dobre, tak prejsť. Dobre sa aj. Pekné. No je prejsť na druhú stranu, lebo tam chalani robia, môžeme rovnať tam všetky tie kolesa, ktoré nás. Čiže ukážeme kolesa. Dobre. To chce potresť potom, čo chce pomôcť. Nechce volať do prčipač? Volať do dobra domov. Vidíš, to si nechytal. Paťo. Dobre. Čo hovorí? Čo hovorí? To je moja. Áno. Teraz? Áno, teraz. Čau. Ideš? Môže, že kamoša ho chytí. Ja ju chytím. Nemáš na to za ním príde. Serus, starý. Starý môj brat. Paťo. A to je alebo ti to kde som? Čo zajebe? Dáme na face.
Čau, Paťo, ja. Budeme baviť, Caca. Ja chcem fotu, no aj chcem dojť tak. Ty to Zari. Že ja chcem fotku. Tá mamka, že a ja chcem fotku. Taký má niekto. Že aj mamina. Že ten ksich čo dá, sleduj. No. Ale teraz nemôžem fotiť to na seba. Jak si chci. Rýchli som brát. Kolesa sú Jožko jaké? Vychytáva. Si zabil. Ale aj. To si zabil, starý. Jak ťa odjebal ten slovenský superstar? Ten Michal Šef. Daj zlatokopku. Rytmus. Patrik, daj nejakú onú pesničku. My si dáme teraz také oficiality trošku. Hej, to bolo čierne auto. Rozhovory. Potom budeme pokračovať na príjemné. Na tú autogramy a to slúbeno.